Pele ma doslova žiadať cez svojich kolegov, že aby som neotváral tému Mikulca a ako neútočil na Mikulca a rovnako by som neútočil na Imreceho, pretože nie že Imreceho, že aby som nerobil kroky, ktoré by zdôvodňovali výpovede Imreceho, že povedzme to nerobím pre povede, naopak ja poukazujem na to, že je obrovský rozdiel medzi výpovedou svedka, ktorý vypovedal slobodne a Imrece vypovedal slobodne v prípade toho úpadku Mikulca, ktorý bol šéfom finančnej správy. My sa o Imreceho postaráme, tam ja problém nevidím. Napríklad Imrece má veľký problém v súvislosti teraz, čo sa týka Pellegriniho, to nejak nesledujem, on ma moc nezaujíma, ale čo sa týka napríklad toho stretnutia vôbec na rade vlády. Marko toto stretnutie popisuje ešte v októbri, v novembri 2020. Je čo popísal, ale ja to mám ten nástroj. A on tam nespomína Nora ani otca. Nič. A Imrece zrazu prichádza a hovorí, že tam bol aj Noro. Podobná verzia. A on tam rozoberal aj Kisku, aj Matoviča, aj stretnutia na úrade vlády, tento Marko, že ho zavolali, ale tam nič nie je. Ja toto viem. Čiže oni majú extrémny rozpor medzi Markom a Imrecem, a teraz to sú dvaja kajúcnici, čo povedia, kto má pravdu, ktorý klame. Čiže... Nie.